Čaute ľudia, vítame vás u ďalšieho videa a dneska je tu Lara. Čau. Dobrý deň. Toto je veľmi divné video, neviem prečo. Proste dneska natáčame PVHU, ktoré tam bolo naplánované, takže máme tu, aha počkaj, tuto sú tieto tu papírky, vidíte všetky, aj mobilex samozrejme. A proste budeme tu mať takéto úlohy. Ľudia, potom keby ste sa pýtali, že prečo nie sme vonku, je to kvôli tomu, že proste je zlé počasie, chápeš? Jo, kámo. Je strašná zima. No. Dobre, takže prvý tu máme... Zmlasťte sa. Dobre. Jau, au. Dobre, ešte. Jau. Stoj. Dobre. Dobre. Jau, kámo. Dobre, ideme na ďalší úkol. Ten, kto prohrá kameň, papír, nůžky, musí udržať len 2 minúty. Ale no, kámo, takže papier, kameň, noži. Ja neviem, ak sa to počíta, ja to robím prvýkrát. Kameň, papier. Ale však to čo je? Kameň, nůžky, papír. Kameň, nůžky, papír. Kameň, nůžky, papír. Kamo, ale už akože Dobre. Kameň, nůžky, papír. Ne! Kamo, 2 minúty, let's go ľudia, let's go. Ľudia, ideme na to. Teraz. Kamo, 2 minúty, akože 2 minúty by som naozaj nechcel, pretože je to extrém. Vidíš, kamo, už to nedáva. To je jenom 10 sekúnd. Ale však ešte máš len onej pár sekúnd a už to nedáva. Ne. Kamo, vydrž. Ne. Ty, Ne. Kamo, ona to nedala. Ľudia, ona to nedala, takže ideme na ďalší úkol a dobre, zatiaľ. Dobre, ľudia, je tu napísané, tvárte sa, že sa nepoznáte. Dobre. Dobrý deň, ako sa máte? Co tady děláš? Čo je? Pomoc! Co děláš No, v týmto baráku? Pomoc! Ona ma ide zbiť? Pomoc! Hej! Áno, ty si dovolíš? Hej! Hej! Ja! Dobre, ľudia. To je fakt akože na nič. Dobre, čau. Dávam si sebe úlohu. Musím čo najsilnejšie si buchnúť ruku. Akože o niečo. Dobre, nič iné ma nenapála, len tamto tu pekný koberec, kámo. Jau. Dobre, kámo. Extrémne ma bolí ruka, ale ne. Tak s Bohem. Spravte 10 klikov. OK, takže let's go, ideme na to. Raz, 2, 3, dobre. 4, 5, 6, 7, 8, 9, Ja neumím dělat kliky. Bože, akože neviem, ľudia napíšte do komentu, kto to dal. Ja neumím dělat kliky. Víš čo, ja idem ešte bonus 11, 12, 13. Dobre, kámo, dobre. Dajte zatiaľ like a odber. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kámo. 10. OK, tak to zvládla. Vidíte to, kámo? Let's go. Je tu napísané, Lara musí vypiť vodu za 2 minúty, takže let's go. 3, 2, 1. Teraz. Prečo je to rozmazané, hej? Kamo? Prázdny. To jak? Hej, to čo je? Česky a lidovie. Tak to nemyslí vážne, ale... Dobre, tak ja som nedal ani časovač, ale toto bolo asi najtrapnejšie, čo sme kedy mohli spraviť, to je. Dobre, druhý komentár je tu, musíte sa čo najsilnejšie kopnúť, alebo neviem, jak sa to číta, vám to teraz vyskočilo. Takže, môžem začať prvý? Let's go, kámo. Dobrý. Čo? Pomoc, kámo. Jo, môžeš. Však silnejšie, však poď. No poď ešte, poď. Dobre, kámo, ešte ma potkaš, dobre. Ideme na ďalší úkol, zatiaľ vydajte like a odber a OK. Máme tu úlohu, niekto z vás musí spraviť drop test so svojím mobilom, iba jeden z vás. Prečo, kámo, vždycky? A nemôžeš to urobiť ty? Ne, nemôžu.
3, 2, 1. To tak nerad robím. To je tak nádherný zábier. Sice je to akože už dosť starý mobil, ale urobím to ešte jedenkrát pre vás. Ten mobil je starší. No ja toto nerad robil, chápete to? Ukáž, preže. Ale žije, jasné, ako vždycky. Ako facka. OK, máme tu, vymente si svoje jazyky, takže reč, ak chcete z nich... Akože, prečítaj to. Vyměňte si své jazyky, řeč, ak ste z iných krajín. Počkaj, ale ja nie som z inej krajiny, ja som zo Slovenska, to čo má byť? Ste blbej, myslím, Ja nejsem blbej. Ja viem mluviť po česky. tak to vidím. Ja neviem, čo mám povedať. Řekni to. A co mám zeknúť? Kamo, to čo bolo? To bolo Tak to bolo... OK, tak ide ďalší jazyk, no. Moravský. Takže když vyrostú, tak nechcú chlastať. Ja neviem. Super, kamo. Ešte horšie to by nemôže. Zahrajte sa na učiteľov. OK, kámo, máte to práve, neviem, volať, kde tam to máte napísané a ideme sa zahrať na učiteľ, takže ideme na to. Tu máš ceruzu, tu máš písomku a píš poriadne. Tak tam napíš a potom práve tuto, ako vidíte, kámo, mám tu perfektnú červenú fixku a ti to všetko vyhodnotím. Tak doufám, že to přečteš. No, Neumím mluviť. ale prečo hovoríš furt po česky, to čo má byť, čo si? Pretože som z Moravy. Logicky. Ja som prísny učiteľ, takže nikto, kámo, so mňou sa nikto zahrávať nebude. Dobre, už si dopísala, daj mi to opraviť, čo sa tu kašleme na to, kámo, ja na to nevidím. Extrémne tmavé, to čo ako píšeš? OK, tak opravme, napíš 3 české mená. To čo je? Václav, Matiáš, Jana, OK. Máš jeden bod, odpromuj mu nov merch, OK. 3. Daj facanu učiteľovi. Dobre, máš 5. Nie, máš 5. Máš 5. Nemáš 5. Ešte tam je jedna úloha. Máš 5, tu máš test. Ale ešte tam je niečo. To je jedno. Nie. Dobre, tak to už odpromuj. Takže pokud ešte nemáte vánočný dárek, nájdete ho na moonmeč.sk. A to je všechno. Najhoršia, dostávate 2 známku, dobre, choďte si sanúť. To najlepší meč na svete. Dobre, choďte si sanúť. OK, ľudia, máme tu takýto, tento tu kvíz, že niečo zakričte, takže ja zakričím. Milujem svoje treny. To sa smeješ. A teraz ty, teraz ty. Buď sticha. Poriadne. Buď sticha. Poriadne. Buď sticha, vole, a to stačí. Dobre. Kámo, výborné, dobré kvízy a teraz ideme na trošku také normálne. Na také klasické, takže môžete sa tešiť. Komentár. Pustíte si nejaký song, takže hociaký. OK, tak púšťaj ten song. Sa na to dáme ľudia počujú, lebo ja neviem, no. Dobre ľudia, takže to bol celkom dobrý song a ideme na ďalšie. Daj si dole topánku a hoď ju ďaleko. Kamo, prečo máš vždycky volať čo robiť? Dobre, kamo, fajn, máte to tu. Počkej. Dobre ľudia, my sa s vami lúčime, ďakujeme za toto video, že ste tu boli, lúčime sa aj Zelou, čau veľa. A ja idem domov, čau. Ale ne, vydajte like, odber a čau.